Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. V posledných dňoch som nahral dve videá o Pfizeri, o spoločnosti BioNTech a teraz je na rade firma Merck. Mnohí ste možno zachytili aj nejakú očkovaciu kampaň na HPV vírus, ľudský papilomavírus, ktorý spôsobuje hlavne u žien rakovinu krčka maternice. Už v roku 2019 vyšiel článok na Novom čase. Tedy bola ministerkou zdravotníctva Andrea Kaľavská. Článok začína otázkou: obávate sa rakoviny? Niektorým onkologickým ochoreniam sa dá predísť očkovaním. Ľudský papilomavírus, teda HPV, sa vyskytuje na ľudskej koži, slizniciach a môže postihnúť každého. Od januára zdravotné poisťovne hradia dvojdávkovú vakcínu v plnej výške. Hovoríme o vakcíne od spoločnosti Merck Gardasil. Slovensko sa stalo v januári 2019, sa myslí, 27. krajinou Európskej únie, v ktorej sa vakcíny proti HPV hradí z verejného zdravotného poistenia. Očkovanie tvoria dve dávky, zadarmo ich dostanú chlapci a dievčatá v roku 13. veku života. Hovorí hovorkyňa ministerstva zdravotníctva Zuzana Eliášová. Odborníci vakcínu nazývajú aj prvým očkovaním proti onkologickým ochoreniam. Krem rakoviny krčka maternice môže vírus spôsobiť aj rakovinu hrtana či kože. Zuzka Krištúfková nám hovorí, ročne na Slovensku zomrie 400 ľudí. A ktorému sa dá jednoducho len predísť očkovaním, čiže bu. No a v týchto dňoch od 1.6. do 3.6. v Tatranskej Lomnici prebieha Slovenský vakcinologický kongres. Ako môžete na fotkách vidieť, 2.6. bude mať sympózium spoločnosť Merck. Ak si teda pozrieme propagačný materiál tohto kongresu, natrafíme na inzerciu spoločnosti Merck. Môžete vidieť na fotke rakovina, ktoré vieme predchádzať. Kto môže byť očkovaný? Vakcína je vhodná pre všetky vekové kategórie a obavy pohlavia od 9 rokov. Zrazu, v roku 2019, spomínate, 13 rokov bolo. HPV očkovanie je najlepšie aplikovať pred začiatkom sexuálnej aktivity. Očkovanie proti HPV je plne hradené zo zdravotného poistenia pre 12-ročné deti. Ak už je človek nakazený jedným typom HPV, očkovacia látka ho môže ochrániť pred zvyšnými HPV typmi obsiahnutými vo vakcíne proti HPV. Reklama spoločnosti Merck. A kto nám bude prednášať na tomto sympózium o HPV? No jednoducho naša známa pani Eva Prokopová. Ale poďme sa pozrieť ale aj na druhú stránku tejto vakcíny HPV. Ako som už spomínal, volá sa Gardasil. A na Slovensku plne hradí poisťovňa, plná cena je 123 eur za očkovaciu, neviem či dávku, či dvojdávková, alebo tak 123 eur. Poďme sa pozrieť do histórie. Zatiaľ čo miera rakoviny krčka maternice v USA je 12 na 100 tisíc obyvateľov, spoločnosť Merck sama priznáva, že Gardasil potenciálne spôsobí 2300 závažných nežadúcich udalostí na 100 tisíc obyvateľov. Mnohé zo závažných vedľajších účinkov vakcíny Gardasilu sú imunologické, zápalové, neurodegeneratívne poruchy, čo naznačuje, že imunitný systém reaguje prehnane škodlivým, niekedy smrteľným spôsobom. Jednou z vedúcich teórií je, že hliníkové adjuvans, alebo teda nosiče v Gardasile spôsobujú nadmernú reakciu imunitného systému. Údaje ukazujú, že Gardasil je mnohonásobne pohotovejší, akákoľvek iná vakcína na trhu, čiže viac pôsobí, viac reaktívnejšia, teda nepohotovejšia, reaktívnejšia. Údaje zo štúdie spoločnosti Merck ukazujú, že Gardasil môže zvýšiť riziko krčka maternice o 44% po vystavení týmto HPV kmeňom. V roku 2018 bolo diagnostikovaných približne 13 240 nových prípadov krčka maternice a približne 4 000 aj na ne zomrie. Ak máte pravidelné nejaké stery vyrobia, vaše riziko úmrtia na rakovinu krčka je menej ako 1
alebo 2 miliontiny percenta. Vakcína proti HPV Gardasil bola schválená v Európe vo februári 2006, po ktorej nasledovalo schválenie úradom pre potraviny a liečiva FDA v USA. V júni toho istého roku Gardasil bol v USA od začiatku kontroverzný, pretože aktivisti za bezpečnosť vakcín spochybňovali kvalitu klinických štúdií, ktoré urýchlili schválenie vakcíny. Spoločnosť Merck, ktorá vydáva a vyrába vakcínu Gardasil proti HPV, spolupracovala s globálnou zdravotníckou skupinou PAT na celom svete pri schváľovaní vakcín. Vakcína je propagovaná ako záchrana proti rakovine krčka maternice. Odvtedy zničila viac životy mladých dievčat na celom svete, ako je potrebné. Manufactured Crisis, HPV Hype and Horror, film Alliance of Nature Hills vrha svetlo na až príliš ignorovanú negatívnu stránku tejto vakcíny. Tragický príbeh vakcíny Gardasil sa odohráva v reálnom čase v domácnostiach dôverčivých rodičov. Závažné nežiaduce účinky hlásené systému Wires, ktoré sa odvolávali aj naši odborníci pri covide, anafylaktické šoky, Guillain-Barreov syndrom, transverzálna mielitída, zápal miechy, zápal pankreasu, venózne tromboembolické príhody, autoimunitné ochorenia motorických neurónov, roztrusená skleróza, neočakávaná smrť. Podľa filmu sa vyskytli aj prípady, kedy 16-ročné dievčatá prechádzali menopauzou. Jednodušene povedané, čo zase znamená, že nebudú môcť mať deti. Napriek týmto vážnym dôsledkom americké centra pre kontrolu a prevenciu chorôb CDC a FDA tvrdia, že veľká väčšina alebo dokonca všetky tieto tragické prípady nesúvisia s vakcínou Gardasil a Gardasil je podľa nich bezpečná. Vo filme Lori Powell, bývalá manažérka farmaceutického marketingu, hovorí: prišla som domov s pocitom, že som sa chcela len osprchovať, pretože som nemohla uveriť, aká hlúposť a podvod sa deje v zákulisí, všetko financované farmaceutickým priemyslom. Nejde o pohodu pacienta, ale o zarábanie peňazí. Gardasil a autoimunitné problémy. Mnohé z vážnejších vedľajších účinkov Gardasilu sú imunologické, zápalové, neurodegeneratívne, čo naznačuje, že imunitný systém reaguje prehnane škodlivým, niekedy smrteľným spôsobom. Doktorka Chris Exley, profesorka bioanorganickej chémie a jedna z popredných odborníčiek na hliník, uvádza, že všetky dostupné dôkazy naznačujú, že hliník je toxický pre živé systémy. Filmári testovali viacero vzorek Cervarixu, ktorý bol stiahnutý z amerického trhu v roku 2016 zdanlivo kvôli nízkemu dopytu, a Gardasilu z dvoch rôznych laboratórií, aby určili a porovnali ich obsah hliníka. Zaujímavosťou, že Cervarix obsahoval 2,6 krát viac hliníka, ako je uvedené na etikete. A hoci množstvo hliníka nájdené v Gardasilove bolo v rozmedzi uvedenom na štítku, bolo 2,5 krát vyššie ako množstvo uvedené v Cervarixe, čiže 5 krát násobne ako v Cervarixe. Nakoniec sa zistil, že oba produkty majú obsah hliníka približne 1000 častíc na milión. Zatiaľ čo úrady tvrdia, že táto hladina hliníka vo vakcínach je bezpečná. Na základe odhadovaných bezpečnostných hladín pre použitie štúdie na zvieratách ukazuje, že môže vyvolať neurologické a imunitné reakcie. Pri injekcii sa obíde filtračný systém gastrointestinálneho traktu, vďaka čomu sa hliník dostane do citlivých častí tela. Vysoká imunogenicita Gardasilu bola zdôraznená aj v rozhovore v roku 2015 s Luciou Tomljenovič, výskumníkom na University of British Columbia. Vysvetľuje v nej, že spusteným prehnanie zápalovej imunitnej reakcie tieto adjuvanty vakcíny v konečnom dôsledku zhoršujú funkciu mozgu. Tvorcovia firmu vedú rozhovory s radom odborníkov na vakcíny a medicínu a výskumník v raktáne doktora Petra Götzscheho, ktorý v roku 1993 pomohol založiť Cochrane Collaboration a neskôr založil Nordic Cochrane Center. Cochrane každoročne publikuje stovky vedeckých prác, v ktorých skúma, čo funguje a čo nie. Začiatkom roku 2018, z ktorého je tento článok,
Sochran zvernil prekvapil pozitívny prehľad o vakcíne proti HPV so záverom. Existujú silné dôkazy, že vakcíny proti HPV chránia pred rakovinou krčka maternice u dospievajúcich dievčat a žien očkovaných vo veku 15 až 26 rokov. Riziko závažných nežiaducich účinkov je podobný medzi HPV a kontrolnými vakcínami. O 2 mesiace neskôr Goethe spolu s kolegami vedcami Sochran Larsom Jurgensenom a Tomom Jeffersonom zverejnil ostrú kritiku štúdie, poukazuje na metodologické nedostatky a konflikty záujmov. Krátko na to bol Goethe vylúčený z rady Sochran. Podľa Goetheho sa v preskúmaní vynechala takmer polovica vhodných štúdií a preskúmanie bolo ovplyvnené hlásením zaujatosti a neobjektívnymi návrhmi štúdie. Poďme sa pozrieť na nejaké tie fakty o Gardasile. Zdá sa, že ide o mimoriadne rizika, len aby sa zabranilo infekcii, ktorá prejde bez problémov u viac ako 90% ľudí o tom papilomavíruse. Ako je uvedené v tom spomenutom filme, technológiu vakcíny proti HPV pôvodne vyvinuli výskumníci z Národného inštitútu zdravia NIH. Potom ju predali spoločnosti Merck a rýchlo ju schválili, aj keď vakcína nesplnila dva z rýchlo vyvinutých kritérií. Vo svojej práci vakcíny proti ľudskému papilomavírusu HPV ako možnosť prevencie cervikálnych malignít, ako efektívne a bezpečné Tomljenovič, Spinoza a Shaw poukazujú na to, že boli použité sporné náhradné markery účinnosti. Je tiež dôležité poznamenať, že Gardasil bol schválený potom, čo bol testovaný na menej ako 1200 deťoch, mladších ako 16 rokov, a že bioaktívne hliníkové kontroly sa používajú v klinických štúdiách HPV vakcín, ktoré maskujú neurologické symptómy. Gardasil propaguje pediatri, naša pomenutá Eva Prokopová, ktorí sú chránení pred právnou zodpovednosťou za zranenia a úmrtia spôsobené očkovaním, rovnako ako výrobcovia vakcín sú chránení pre občiansku zodpovednosťou na amerických súdoch. Ako sa spomína vo filme, mnohí lekári nevedia o skutočnosti, že k decembru 2013 Gardasil predložil vláde USA takmer 30 000 hlásení o nežiaducich udalostiach vrátane 140 úmrtí k 13. decembru 2013. K 14. oktobru 2018 celoštátny systém VAERS hlásil 54 123 nežiaducich reakcií vrátane 331 úmrtí po podaní 4 alebo 9 kmeňov vakcíny Gardasil. U nás sa predáva Gardasil 9, čiže 9 kmeňový. Ako vieme, hlásenia do systému VAERS a vôbec aj do šuklu tvorí len minimálne percento. Tuto píšu, že 1% je len nahlásených. Je smutnou skutočnosťou, že z mainstreamových médií sa nedá získať presný obraz o situácii, keďže tlač je držaná ako rukojemník. Vlastne, kto im platí, sú tieto farmafirmy, reklamy. Je tiež ťažké získať jasný obraz pri pohľade na lekársku literatúru, pretože tam tiež prebieha obrovská cenzúra. Tak len toľko o HPVčku. Chcem sa spýtať, už nás je tu pomerne dosť na mojom YouTube-ovom, poznáte niekoho, kto bol očkovaný na HPV a mal nejaké nežiaduce účinky alebo prešiel bez problémov? Píšte do komentárov, váš Miťo, Pepe,